Chcela by som vás v týchto priestoroch hotela Carlton v Bratislave veľmi srdečne privítať, a to v mene organizátorov podujatia pri príležitosti, ktorého sme sa dnes tu stretli. Je to v mene organizátorov Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory, ale aj neziskovej organizácie Centra rozvoja znalostí o potravinách. Na začiatku stál jeden zaujímavý nápad, myšlienka skupinky nadšencov, ktorých viedla moja kolegyňa Tatiana Belová, riaditeľka odboru potravinárstva a obchodu Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory. Takže aj vďaka nej, a hovorím, niekoľkých ďalších nadšencov sa tu dnes stretávame a môžeme si vypočuť, pozrieť ukážky prác detí, ktoré sa aktívnou formou zapojili do týždňa vo forme o jedle. Tentokrát sme v Košickom kraji, sme v základnej škole s materskou školou Milana Rastislava Štefánika a sme v Budimíre. Tam 380 žiakov dostane znova vybudované sa od nás na ten zdravý obed. Žijem v 21. storočí. Storočí, v ktorom sa vynálezcovia predbehujú v tom, kto ako uľahčí prácu ľuďom. A tak dnes máme rôzne pomôcky, stroje, bez ktorých si už dnes nevieme prácu predstaviť. Zasnívala som sa, keď som išla vlakom z Bratislavy do Košíc. Pri ceste po našom krásnom Slovensku sa mi naskytli nádherné pohľady. Možno ste už také polia videli. Dnes je ich ešte dosť. Ale čo bude v budúcnosti? Už dnes veľa polí mizne, lebo ľudia potrebujú cesty, diaľnice, továrne a letiska. Možno raz v budúcnosti polia a sady už potrebovať nebudeme. Možno už nebudeme potrebovať ani jesť a piť. A možno už ani nebudeme na zemi, ale v nejakom 23. paralelnom vesmíre. Celoslovenská súťaž pre základné školy chutné malovanie dokumentuje vlastne výsledky celého týždňa v forme o jedle. Do výtvarnej časti bolo zaslaných, počuli ste koľko, takmer 1700 prác. Musím povedať, že to boli práce jednotlivcov, ale aj kolektívov. Úžasné, pomáhaš babke zabávať? Nie? Po takej nádherne doma. Mame pomáhaš. Tak to je dôležité, lebo inak by si úplne tak bezhľadne nenamalovala. Miesto, kde všetko sú lede s prírodou, tam môžem relaxovať a premýšľať. Skončilo sa slávnostné vyhodnotenie celoslovenskej súťaže, celoslovenského projektu Hovorme o jedle. Aký význam v budúcnosti by malo mať podľa Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory tento projekt? Čo ním chceme v budúcnosti dosiahnuť? Ja som veľmi rád, že tento projekt vznikol na pôde Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory. Rok čo rok vidíme, že záujem o tento projekt je väčší a väčší a dnešný ročník to aj zdokumentoval. Mali sme rekordný počet základných škôl zapojených do tohto projektu, konkrétne 454 základných škôl. Keď to medziročne porovnávame, tak je tu nárast pomaly o 200 základných škôl a samozrejme adekvátny počet žiakov. Čo tým chceme dosiahnuť? Samozrejme chceme vychovávať od malička nášho potenciálneho spotrebiteľa a ja dúfam, že bude našim spotrebiteľom a bude rozvážne nakupovať a bude si vyberať predovšetkým doma vyrobené slovenské zdravé potraviny a tým pádom bude otvárať cestu pre výrobu, pre spracovanie a pre tvorbu pracovných miest na slovenskom vidieku.